Pápežská lúka, pozemok pri mýtnom domčeku, križovatka ulic Jiráskova a Bratská či lokalita pri uliciach Kutlíková a Topolčianska. Aj to sú pozemky, kde by mohlo v budúcnosti vzniknúť nové tanečné divadlo. Keďže samozrejme pani poslanci si vyhradili právo, že budú v lete rokovať s pánom Jurčíkom, tak v septembri som sa dozvedel, že nikto nerokoval, tak sa to ochopili moji dvaja zástupcovia a konzultovali s pánom Jurčíkom ako ďalej. Prešli sme si aj niektoré iné miesta v Petržalke, ktoré by mohli byť dotknuté touto stavbou. Pani Roček vyjadril taký záujem, že v princípe všetky miesta, ktoré mu boli ponúknuté, by si vedel predstaviť. V zásade nejde sa teraz zastupiteľstvo nič prenajímať. Zastupiteľstvo bude oboznámené s týmito alternatívami, s tým, že ďalej potom sa bude definovať postup. Ak si už povieme, že konkrétne toto je pre nás to, čo by mohlo byť, alebo povieme, že dve alternatívy sú tie, ktoré chceme uprednostniť a posunúť ďalej, tak potom sa bude rokovať s pánom Ďuročíkom ďalej o jednej alebo dvoch alternatívach. Najideálnejšia oblasť by bola pravdepodobne mýtny domček, kde už pôsobí oproti divadlo Arena, bola by to pekná, ucelená kultúrna oblasť. Zároveň by sme zachránili pozemok pred možno dravosťou niektorých developerov. Zaujímavá takisto oblasť je Jiráskova a Bratská, ktorá je mimo panelákov, mimo sídliska, kde by bola zaujímavá, dobre riešená infraštruktúra, parkovanie a neobťažovalo by to zároveň obyvateľov. Podľa našich informácií Ján Ďurovčík o projekte rokoval s viacerými mestskými časťami. Oficiálne sa však hovorí len o Ružinove. Diskutovali sme o tom, akým spôsobom naozaj zachrániť tento projekt pre našu mestskú časť, pretože som presvedčený, že v tejto 100 000 Petržalke muzikálové divadlo by malo svoje miesto. Uvidíme, či sa nám to podarí napriek tejto snahe. Takže som rád, že tento projekt je ešte v hre. Uvidíme, dokedy a akým spôsobom. My sme sa s kolegom Jánom Bučanom stretli v lete s pánom Ďurovčíkom a teda s jeho tímom a jednali sme o nejakej aktualizácii jeho zámeru. Jednak v tom smere, aby ten zámer nebol viazaný iba teda na lokalitu tzv. Pápežskej lúky a súčasne, aby sme aj sa bavili o ďalších náležitostiach nájomného vzťahu smerom k tomu, aby naozaj celý ten nájom nebol za euro, aby sa to dalo jednoducho nejakým spôsobom smerom k mestskej časti a smerom k príjmom mestskej časti nájomné zvýšiť. Okrem rokovania s Jánom Ďurovčíkom, samospráva v oblasti kultúry zverejnila výzvu. Na základe nej mohli všetci tí, ktorí majú záujem priniesť do Petržalky kultúru nadmestského či mestského charakteru, predkladať svoje zámery a projekty do konca septembra. Na výzvu zareagovali dvaja záujemcovia. Ani jeden z návrhov však nebol z oblasti kultúry. Alexandra Važanová, Televízia Bratislava.